Predstavujem ti TimeKettle V4 Pro, tvojho osobného AI tlmočníka, ktorý sa hodí nielen na cesty, ale aj do zasadacej miestnosti. Tak ako v prípade TimeKettle V4, aj TimeKettle V4 s prívlastkom Pro podporuje viac ako 40 jazykov a jeho 90 jazykových mutácií. Všetko ide na báze online, v prípade offline balíčku, ktorý si takisto môže stiahnuť, sa bohužiaľ nerátalo ani so slovenčinou, ani s češtinou. Prvým krokom je stiahnutie aplikácie TimeKettle. Nájdeš ju na Androide, ale aj na Apple Store. Ako náhle máš aplikáciu nainštalovanú v telefóne, odporúčam slúchadlá dať nabiť aspoň na 30 minút, kým nebude svietiť zelená LED ikonka na prednej strane dobíjacej krabičky. Po spárovaní slúchadiel s telefónom sa otvorí pre tebou ponuka v rámci jednotlivých modusov. Základom je opäť režim 1 na 1, kde ty si vložíš slúchadlo do ucha, druhé slúchadlo dáš svojmu respondentovi a nastavíš jazyky, ktorými chcete navzájom komunikovať. Druhým režimom je modus počúvaj a prehrávaj. Ten je vhodný predovšetkým na prednášky a do zasadacích miestností, keďže dokáže zaznamenávať a súčasne prenášať preklad na obrazovky tvojho mobilu alebo do ucha slúchadla. Ďalším užitočným modusom je preklad hlasových hovorov. Stačí si nechať slúchadlo v uchu alebo sledovať obrazovku telefónu a počas telefonického hovoru dostávaš okamžitý preklad samotného telefonátu. Ďalší z nesmierne užitočných režimov a zároveň posledný je preklad multimediálnych súborov. Aplikácie ako Netflix, YouTube, Roku a Hulu vieš jednoduchým spôsobom transformovať do svojho ucha v jazyku, ktorému budeš rozumieť. Nezabudni, že v hornej lište všetkých režimov je podporovaný preklad v rámci LLM alebo bežný preklad AI. Čo sa týka bežného prekladu, je tam absolútne minimálna latencia 0,2 milisekundy, s tým však, že program LLM dokáže pracovať aj s hovorovými nárečiami, s hovorovými výrazmi a dokáže dávať veci do kontextu. V prípade tohto režimu budeš mať presnejší preklad, dostaneš až na tých deklarovaných 98%, avšak rátaj s tým, že oneskorenie tam bude pár stotín sekúnd navyše. V prípade, ak by sa ti nedarilo slúchadlá spárovať s telefónom, odporúčam ich vložiť do puzdra, podržať jediný fyzický spínač na krabičke a do 2 sekúnd ich máš opäť zresetované. Hovor prirodzene, mikrofón smeruj k ústam a nie je možné, aby si sa kdekoľvek na svete, kde budeš mať internet alebo prípadne, kde si stiahneš offline balíčky, nedorozumel.